si vieme natiahnuť stuhnutý chrbát. Dosť vysoká. Sme na ploskej. Rybík je už len pár desiatok metrov od nás. Priatelia a kamaráti, milovníci turistiky, vítam vás opäť na našom YouTube kanáli. Ako vidíte, nachádzame sa presne uprostred zimy a vyrážame na trojdňovú hrebeňovku vo Veľkej Fatre. Misia je celkom nejasná, keďže sme na internetoch nedohľadali žiadne poriadne zábery, že či hore je sneh alebo blato alebo čo, takže sme sa vybavili aj snežnicami, aj mačkami. Takže uvidíme, čo nás prekvapí. Keďže dneska je 14. február, Valentín, nie sme tu sami, ale na druhej strane kamery je tu s nami naša milovaná Zuzanka. Tak to, že som vyliezol na tento strom, zdálny ma nemá žiadny hlbší zmysel. Alebo predsa možno len ten, že si vieme natiahnuť stuhnutý chrbát, alebo aby sme nám ukázali majestátnosť tohto nádherného buka. Alebo aby sme urobili záber atraktívnejším. Každopádne, dnes to máme namierené do chaty pod Borišovom, kde máme zabeštelovaný nocľah. Ale predtým nás, dúfajme, čaká ešte epický západ slnka na samotnom vrchole Ploskej. Do sedla Ploskej sa začínajú otvárať prvé výhľady. Tu po pravici vidíme vrcholový kríž na prírodnej rezervácii Čierny kameň. A tu na za mnou, ukáž Zuzanka, je Rakitov. Charakteristický končia Rakitov. Nad Magurou začala už súvislejšia snehová pokrývka, ktorá vyzerá byť aj relatívne dosť vysoká. Až tak. A tu na Zuzanke už začína aj zimné značenie. Takže ideme sa održať a o chvíľu sme na sedle pod Ploskou a odtiaľ už len polhoďka na vrchol. Drž sa, Zuzanka, drž. Thank you.
Priatelia, ako vidíte, pomaly vrcholíme. Sme na ploskej. Rybík je už len pár desiatok metrov od nás. Je krásny západ slnka. A keď je niečo, na čo sa na tomto svete dá spoľahnúť, tak sú to jednoznačne predpovede Horskej záchrannej služby slovenskej. A ako môžete vidieť na obrázku, tak povrch je zadovateľný, presne ako predpovedali. Ináč vynikajúco sa po ňom kráča momentálne a pripomína zasnežené piesočnaté duny planéty Arrakis, známej z filmu Duna, ktorej druhá časť bude mať pokračovanie alebo premiéru už 29. februára tohto roku, na čo sa tešíme už od prvej duny. V epickom západe a po stretnutí s ďalšími troma putníkmi pokračujeme na chatu Borišov. Uvidíme, jak to pôjde po tomto zadovateľnom teréne. Poďme sa to. Ahojte. Ahojte. Sú to ňoky a pokňazy. Keďže dnes Valentín, takže dáme si aj takú sladkú odmenu. A pozdravujeme aj našu milovanú Esterku. Baby, čau. Zodpovední turisti sa ráno prinútili vstať. Naša vrodená lenivosť v nás vybudila mimoriadnu smelosť. Stojíme vedľa rozcestníka na Krížnej.